Na to nemyslí. Dobre, dosť. Poďme hrať biliard, vezmi si svoje tágo a poďme hrať biliard. Myslíš to na kresle, alebo pôjdeme do izby? Zober si tágo a gule. Tak ťa konečne chytím. Nie. Ty nie? Kusme, Nie, a počkaj, prečo ideme hrať nie? biliard. Miguel, počkaj. Čo Prepáč. ti je? Čo by malo? Vôbec ti nerozumiem. Niekedy sa zdá, že je ti so mnou super krásne a že ma máš rád a niekedy mám pocit, že so mnou nechceš byť a som zmetená. Ja neviem. No tak si ma nevšímaj, Mia. Niekedy mám ťažké chvíle. Áno, ale ja chcem vedieť, čo ti je. Mia, keď som s tebou, na nič iné nedokážem myslieť. Na nič. Na nič. Roberta, hoci si šialená, niekedy nepríčetná, odviazaná, nemôžem na teba prestať myslieť ani na sekundu. Ľúbim ťa, Theo. Pekné. Si super, ako ťa budeme volať? Budem ťa volať Eddie. Alebo? Čo ja viem? Čo povieš? Čo sa deje? Už si videla, čo mi daroval Theo? Je to super, nie? Áno. Aké mu dáme meno? Áno, je krásny. No ale predtým, než ho pokrstíš, povedz mi... Ďakujem. Čo zamýšľaš urobiť s Theom, keď sa ti tak veľmi páči, Karlo? Na to, aby som ho získala, potrebujem čas. Teraz to nechám tak. A zatiaľ sa chceš s Theom hrať, alebo ako? Nie, to nie, Jose. Sama si mi povedala, že Theovi robí dobre už len to, keď je so mnou. Zatiaľ mu nebudem nič hovoriť, kým nezistím, ako je na tom tá druhá strana a potom to ukončím. To by nemal zobrať zle. Divné. A ak sa Karlo nechytí? Čo? Mama mi pomôže. A vieš ty čo? Jose, on je to, čo potrebujem. On je skutočný muž. Muž, ako sa patrí. Nie je usmrkanec, ktorý povie jednu vec a urobí niečo iné. Počúvaj, ale Theo taký nie je. A ty to dobre vieš. Nehovorím o Theovi. To som vedela. Hovoríš to na margo toho idiota Diega však? Čo je to s tebou? Nič. Keď počujem to meno, mám chuť zvracať. Viac ho už nespomínaj. Dobre, nebudem. Máš pravdu, je to kretén. Ale niečo ti poviem. Tak sa mi zdá, že Diegovo srdce nie je šťastné a ani to tvoje. Napriek tomu, že ty máš Thea, chceš chodiť s Karlom. Len si dávaj pozor, lebo príde moment, kedy už nedokážeš rozoznať, čo ku ktorému z nich cítiš. To nie je pravda. To nie je pravda. Prečo? Naozaj si neuveriteľný. Ale veď aj ty. Ale zavri dvere. Matko moja krásna. Ak chceš, môžeš mi zavolať zajtra, takže... Ako? Vyhadzuješ ma tak skoro? Nie, musím sa ešte pripravovať na vystúpenie a preto musíš ísť. Ale to nie je žiadny problém. Môžem ho vidieť aj 100-krát. Ďakujem. Ale verím tomu, že máš lepšie veci na práci. A posledné vystúpenie končím až nad ránom. Takže si naozaj nemyslím, že máš chuť takto ponocovať. Nie, ale môžem ťa počkať. Nie, to nie je nutné naozaj. Poradím si. Trvám na tom. Prečo na tom trváš? Neviem, možno aby som si zachoval povesť.
Vždy sa mi páčilo byť trochu impulzívny. Áno, to aj mne. Vidíš? Sme ako duše dvojčiek. No, taký som niekedy výstredný. No to si. Ale je dobré byť výstredný raz za čas. A vieš, kedy sa mi to stáva? Nemám poňatia. Deje sa to vtedy, keď mám chuť urobiť jednu vec. Ale robím druhú. A čo máš chuť robiť teraz? No, kráska, si nádherná. Koľká škoda bolo to bene. Áno. Bella, bellissima, Alma Rejová. Si úžasná, Alma Rejová. Oci, prosím ťa, prečo mi mama nezavolala? Nie, neviem, čo sa stalo. Prosím ťa, daj mi ju, dobre? Prosím ťa. Oci, preboha, ako je možné, že nemôže zdvihnúť telefón? Dobre. Ocinko! Pusti ma! Ocinko! Dosť! Paula ma vynáša do nebies. Krásna, nádherná. Tak prečo si nezostal s ňou? Tak si aspoň mohol osláviť deň lásky, smatol by si ju a urobil by si jej... kamoš. Môj otec ma Giovanni, zabije. Zlatko! Ako sa máš? Už som ťa dlho nevidel. Buď ticho, ty imbecil. A vždy som chcela mať syna takého silného, ako si ty, miláčik. Vieš, že naša slúžka bola presne taká istá. Fakt? No hej, bola s mojou mamou ešte predtým, keď som sa narodil, ale potom... Drž hubu, ty idiot! Giovanni, čo ti je? Zbláznil si sa? Čo ti je? Giovanni! Čo sa deje s týmto idiotom? Si v poriadku? Čo je tomu idiotovi? Upokoj sa, pokoj. Upokoj sa. Otvor sa. Robíš si úlohu? Nie, počkaj. Pozerám si stránku Big Brother. Súhlasíš s tým, že sa vždy nájde nejaký spôsob, ako sa do toho domu dostať? Preboha, Selina, ak ti nezavolali alebo neposlali žiadny mail, zabudni na to. Skús to budúci rok. Myslím, že je niečo, čo ti ešte stále nie je jasné. Ja sa nemienim vzdať a už vôbec nemienim čakať na budúci rok. OK? Nie. Počúvaj. Tu je niečo, čo nás zaujíma. Big Brother hľadá... No tak počkaj. Big Brother hľadá 3 rebelov, Big Brother mení pravidlá a hľadáme 3 rebelov. Wow! Zriaď si svoju webovú stránku na tomto mieste. A ak získaš najvyšší počet hlasov, môže sa dostať medzi 10 finalistov súťaže Big Brother. Ale počkaj, ukáž. Vidíš, ešte stále mám šancu. Môžem sa tam dostať. Ale Selina, vieš robiť internetové stránky? No, raz som robila jednu takú jednoduchú, ale nie je to také ťažké, veď sa to predsa naučíme, nie? No tak. Big Brother, už idem! Tak poďme. Selina? Bože môj, Selina odišla. Selina? Teo, už sa na mňa nehneváš? Takže ten plyšový medveď ti zmenil náladu? Áno, povedzme, že áno. Povedal mi o tebe pár pekných vecí. Čo? O ničom sme sa my dvaja nerozprávali. Čo je to? Padá na teba škola, nie? Čo? Čo je to? Čo chceš robiť so sektou? Nie, musím v tom pokračovať až do konca, Roberta. Musím to urobiť. Si tvrdohlavejší než ja a to už je čo povedať. No ale ak sa to inak nedá, ak to musíš urobiť, tak dobre.
Rátaj so mnou v čomkoľvek. Naozaj? No ale veď si povedala, že je to trochu nebezpečné. Áno, je to veľmi nebezpečné, to hej. Ale dvaja už na seba dáme väčší pozor. To áno, ale aj tak to bude ťažké. Len sa bojím, že mi už druhýkrát nebudú dôverovať kvôli tomu, čo sa stalo s Diegom. Keď sme už pri tom idiotovi, minule mi povedal o nejakom strážcovi izby. No áno. Ty o tom niečo vieš? Áno. Aj mne to minule povedali, že v každej triede je jeden člen sekty, čo im donáša všetky klebety. Netáraj. Takže jeden je aj medzi nami? Dokalu. Jediný, kto zodpovedá ich profilu, je Diego. Nie, Diego to nie je. Lebo keby áno, sekta by mu neurobila to, čo mu urobila. Ale je to niekto iný. Niekto, kto mu je blízky, možno jeho kamarát, lebo toho vie až príliš veľa. Už máme aspoň odkiaľ začať hľadať. Super, perfektné. Treba len zistiť, kde sa pohybujú Diegovi kamaráti, lebo tak ich môžeme pekne sledovať. Dobre, super. Super. Presne tak. Pozri, toto je to, čo ja vždy používam. No tak, prilož Čo si to to. robíš, Diego? Uľaví sa ti. No, drž si to tam, tlač na to, aby sa ti Áno, uľavilo. snažím sa tlačiť, ale veľmi to bolí. To je normálne. Ty si nevidel, čo mi urobil? Len pritlač poriadne, tu ti vychádza mäso. Silno, pritlač. Ty si myslíš, že ja mu